Umenie ľudskej duše. Tieto karty sú pre mňa zhmotnením, alebo teda aj zmaterializovaním dlhoročnej práce, pretože tie obrazy vznikali viac ako 20 rokov. A v konečnom dôsledku teda dostali podobu týchto kontemplatívnych kariet, ktorým som dala názov Umenie ľudskej duše. Všetky obrazy som vytvorila ja a mám potrebu na tomto mieste podotknúť a som na to v princípe hrdá, že všetky obrazy, ktoré v týchto kartách sú, pochádzajú zo Slovenska, okrem troch. Na tých troch je more a staré olivovníky z Kréty, inak všetky obrazy sú zo Slovenska. A ja mám pocit, že na to, aby sme našli sami seba a hľadali tie cesty k sebe, nepotrebujeme vycestovať za hranice našej krajiny. Myslím si, že Slovensko so svojou prekrásnou prírodou a rôznorodosťou, ktorú nám ponúka, nám dokáže odovzdať všetky obrazy, ktoré naše duše potrebujú. Pretože si myslím, že nie je náhoda, že sme sa narodili práve na Slovensku. Karty vo vnútri krabičky nemajú názov, pretože aj to je vec, s ktorou sa môže každý človek, ktorého zavolajú, prepojiť a môže si tam nájsť tie názvy pre tie jednotlivé karty sám. Ja by som vás veľmi rada pozvala do toho, aby ste sa spojili so svojou dušou a s tým umením, cez ktoré naozaj každý z nás môže nájsť seba. A už dávno to viem, že umenie lieči, ale ja mám potrebu ako keby aj nachádzať a hľadať cesty, ktoré môžu spojiť zdravých a chorých ľudí. Mnohokrát práve vtedy, keď sme nechtiac vyhostení do ústrania a zostávame v tej svojej samote až osamotenosti, je práve tá ľudskosť, to človečenstvo a to spoločenstvo pre nás uzdravujúce. Tieto karty práve takýmto spôsobom môžu ľudí viesť k tým cestám, aby od seba neutekali, aby neutekali od spoločenstva ľudí, aby kráčali po ceste živých bytostí a aby počúvali melódiu svojej duše. Melódia našej duše je to najkrajšie, čo máme.